Ja by som poprosil majstra Kotlika, keby bol taký láskavý, sem sa postavil a pripravil sa, lebo má príhovor, takže buďte tak láskaví a príďte k nám. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na 72. výstave hviezdného umelca pána Miroslava Cipára. Predpokladám, keďže ste tu, viete, aký je všestranný, čo všetko robí, aký je ilustrátor, aký je sochár, aký je maliar, ako dokáže skvelo navrhnúť logá, aký je reklamný mák. Toto všetko on zvláda a niektorí ľudia majú pocit, že nerobí sám. Že má kompletne nejakú skupinu ľudí, ktorí to robia, ale môžem vás ubezpečiť, že to naozaj on všetko zvláda sám. Takže som nesmierne rád, že prijal naše pozvanie do našej galérie na Tehelnej a musím priznať, že nebyť doktora Dlhopolčíka, neviem, ktorého tu nás srdečne vítam a rodinou, by táto výstava nemohla. Takže vďaka nemu môžete si pozrieť na skvelé výtvarné diela majstra Cipára. Takže to je na úvod. Ja by som poprosil majstra Feldeka, aby bol taký láskavý a povedal lepší ako ja. Dobre si to povedal aj tebe, aj Petrovi Dlhopolčekovi blahoželám k tomu, že sa vám podarilo urobiť túto výstavu, ktorá nadväzuje na celý rad Mirových výstav, pretože Miro oslavuje také mladické jubileum 80 rokov, čo to je, že sa podarujeme. Tak. Nie je to dnes, je to tohto roku. On sa narodil 8. januára, ako 8. však, ako Elvis. Elvis tu už nie je, Miro tu je. Ja by som na úvod nadviazal na to, čo tu spievala Katka. Pieseň o balovníku. Viete, v 50. rokoch bol balovník takou obľúbenou témou. Nevedno prečo. V Čechách bola Sláva Nikodymova pieseň Dva modré balónky. Lamouris za svoj film La Ballon Rouge dostal dokonca Oscara za scenár, čo sa zriedka tedy stáva. Červený balón. A my sme vlastne, ja som teda napísal báseň o žltom balóniku, pretože ten text, ktorý spievala Katka, je veľmi starý. Je to pravdepodobne o tom, že v tom čase, keď sme my začínali s Mirom, bola veľmi krehká situácia, čo sa týka slobody prejavu. Zomrel Stalin. Netreba sa samozrejme radovať z toho, že niekto zomrie, ale ja vás ubezpečujem, že sú aj výnimky. Stalinova smrť to bola jedna z najvýznamnejších a z najradosnejších udalostí 20. storočia. 5. marca sa to stalo. 5. marca, dnes je koľkého? 6. To sa stalo včera. Ako keby včera. Nechali ho aj Beria, aj Chruščov, aj všetci ho nechali 3 dny tam nebožne v tej miestnosti, akože sa boja. Lebo sa báli, oni sa naozaj báli, že keby tam vošli predčasne, by ho možno oživili, zachránili. Pre istotu ho tam nechali 3 dny a potom s istotou tam vošli, lebo už si boli istí. Nechcem žartovať o smrti, ale naozaj to bola taká krehká situácia po Stalinovej smrti. Keď vzlietala umelecká sloboda ako taký balónik. A v tom Lamourisovom filme stačil jeden kameň a bolo po balóniku. To bol ten Lamourisov film Červený balónik, to bol symbol tých čias, že sme žili slobodne, ale zároveň sme sa báli, že je to veľmi krehké. A my s Mírom sme vtedy začínali. Vytvorili sme svoju... My žijeme spolu celý život, pretože žijeme.
absolventi Žilinského gymnázia, ja som sa v Žiline narodil, Miro Kúštik odtiaľ na Kysuciach, v obci Semeteš, ktorú som ja pomenoval Semsateš, aj mu sa to tak páčilo, že dokonca tam dal osadiť kameň, na ktorom je napísané Semsateš. A táto výstava, to som ani nevedel, sa tiež volá Semsateš, tak to je Semeteš, ne? Miro je z Kysu, presne odtiaľ, odkiaľ je... Černian. Lebo my Slováci sme boli, teda Slováci, Kysučania boli aj na mesiac. Takže absolventi Žilinského gymnázia sme a potom sme sa znova stretli na Vysokej škole pedagogickej, Miro potom pokračoval na Vysokej výtvarnej. Už za študentských čas sme vytvorili svoju prvú knihu Hra pre tvoje modré oči. Zošrotovali nám ju, chvala Bohu, preto sme slávni, aj. Ale nezakladáme si na to, my vieme, že zošrotovaná kniha je v tých časoch, sa nesmie porovnávať so zošrotovanými ľuďmi, lebo to boli časy, keď bolo množstvo ľudí zošrotovaných, ja, Šimové. Nechceme si z toho robiť teda zásluhy. Ale žijeme celý život ako tie balóniky a napodív, aj keď je balónik krehký, sme stále tu a niektoré veci robíme spolu, mnohé knihy, nebudem ich vymenovávať, sme spravili spolu, ale samozrejme, že každý máme svoju vlastnú cestu a táto Mirova cesta, to je niečo úžasné. To je jeden z najväčších výkonov, aké slovenský výtvarník podal, pretože tak, ako si ho ty povedal, Miro, pracuje ako keby bolo viacej Mirov a jedného z nich vidíte tu, ale iný je ilustrátor, iný je značkár. Mira, proste o Mira sa podkynete, ani to neviete. Idete na bratislavské hudobné slávnosti a tá značka BHS, to je tiež jeho značka. On poznačil celý náš život. A ja som rád, že okrem toho, že mu vydržalo ten talent a tá energia, že vydržalo aj naše priateľstvo a preto som aj dnes tu a preto sme mu prišli aj podobne ako na výstave v Banskej Bystrici nedávno s Katkou zahrať za s Ríšom, samozrejme, prepáč Ríš, on sedí, tak som si ho nevšimol. Richard Čimurka. Ja som malý klavirista, to sa verá. Nie, on klavirista, on je saxofonista. Ja keď ho moderujem, aj dnes večer tu bude koncert, on bude moderovať. Máš tu aj saxofón? Áno. Dnes ho počujete aj ako saxofonista. Vždy ho uvázem, ako pozrite sa na Ríška, je lepšie než na Ríška. A teda prišli sme Mirovi zahrať a zaspievať. Aj preto, aby sme oslávili tu jeho nevyčerpateľnú energiu. Petrova dlhopočeková zbierka, to je samozrejme len zlomok toho, čo Miro v tomto veku, v tomto mladom veku dosahuje. A ja keď uvádzam tieto jeho výstavy, ja o ňom zvyknem hovoriť jednu takú zvláštnu vec a už skončím a to myšlienkou skončím, že ja som v živote nevidel lenivejšieho človeka. Miro Cipár, odkedy ho poznám, ešte nikdy nepracoval ani jednu sekundu. On sa zabáva. On všetko, čo robí pre radosť. Pre svoju radosť, pre vašu radosť. Nech je teda aj táto výstava vašou radosťou a my tomuto lenivému človeku zahráme teraz pieseň Je ne veux pas travailler. Nechce sa mi pracovať. Za hudobný doprovod, to je len taký ako náznak toho, čo vás očakáva o 7. v kaviarni Jazz 2, kde bude koncert týchto dvoch skvelých umelcov na hudobné nástroje, ktoré budú meniť. Ja by som ešte doplnil pár vecí o majstrovi Cipárovi.
Je pravdepodobné, že viacerí z vás viete, že on bol ten človek, ktorý bol úplne na začiatku, keď sa začínali rozbiehať revolučné doby Velvetu. V 89. on na svojom písacom stroji, myslím, že to bola Olivetka, tá je veľmi vzácná, pravdepodobne pôjde do múzea, napísal prvé memorandum alebo prvú rezolúciu s mnohými, myslím, 9 ľuďmi, umelcami, ktorí medzi iným bol aj Rudo Sikora, ktorého sme mali tu na možnosť vidieť v predčase. Pán Feldek samozrejme. Ja som bol 10. Možná, že to úplne ešte mená. 11. bol režisér Holík. 9 bolo výtvarníkov. 9 bolo výtvarníkov. Ďakujem za doplnenie. Ale myslím si, že by sme mali ešte spomenúť ocenenia, ktoré dostal majster Cipár. A čo si ja spomínam, ich bolo mnoho, ale vyberal len pár. A bol to Zlatý orol z Nice. Potom si pamätám na niekoľko plakiet. Potom si pamätám na cenu Ludovita Fulu. A rad alebo ocenenie prvej triedy Ludovita Štúra. A samozrejme mnoho ďalších, ktoré by sme tu nám mohli vymenovávať. Ale to je len jedna časť. Myslím si, že viac povie samotný autor k veci. Takže poprosil by som, keby ste boli takí laskaví a máte slovo. A dokonca je tu na aj mikrofón. A to dokážem si prekričať. No, neviem, že čo by som vám ja povedal, lebo vlastne ste povedali až príliš veľa o mne, a až som mal taký pocit, že by som sa mal obrátiť, lebo sa červeniam, lebo vy prisudzujete všelijaké prívlastky, teda všelijaké ocenenia, ľubo ten samé superlatívy. Ono je to možno troška pravda, a to, čo nie je pravda, tak to všetko ešte urobím. Budeme na to čakať. Nech sa vám darí, ja vám želám. A